na slavnostní zahájení výstavy. V popředí sedí pan profesor Ryčovský a bude úvod. Tak se těšíme. Krásny dobrý deň. Tu je taká nádherná atmosféra, ani sa mi nechcelo vyjsť na to pódium a počuli ste to sami, ani pánom muzikantom sa nechcelo skončiť hrať, ale máme tu dnes dôležitú úlohu. Dámy, páni, ctení hostia, vážení vystavovatelia, vy, ktorí ma vidíte aj nevidíte, vážení návštevníci, vítajte na Trenčianskom letisku. Dovolím si povedať, a vôbec nepreháňam, na najväčšom záhradkárskom veľtrhu, aký kedy na Slovensku bol. Viac ako 15 000 štvorcových metrov, to je naozaj veľkorysá plocha, na ktorej sa nachádza viac ako 300 expozícií, či už výstavných alebo predajných. Stačí sa porozhliadnúť, krásne bonsaje, pri príchode kvety, kríky, stromčeky, tu po mojej pravej strane záhradná technika, som inak zvažovala, že... Pardon? Ešte, že tak. Som zvažovala, či nevyužijem aj ten traktor a či si na nesadnem, ale hovorím si, môže to byť nebezpečné a vidíte. Takmer som skončila niekde v dejinách tohto zákulisia. Pamätáte si na Jana Krausa? Ten takto nejako začínal Českú mis, tak konečne si môžem aj ja do svojej moderátorskej histórie takýto kúsok zapísať. V každom prípade teším sa, že vás môžem privítať na slávnostnom otvorení tohto veľtrhu, ktorý je pod záštitou Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky a zároveň pod záštitou Trenčianskeho samosprávneho kraja. Okrem toho, že prináša množstvo záhradkárskej techniky, ako som už spomínala, a záhradkárskych produktov, tak sú to aj kvalitné produkty slovenských včelárov. No a okrem toho v premiére máte možnosť vidieť aj prezentáciu ľudových umeleckých remesiel. Takže naozaj bude sa na čo pozerať, bude si čo kupovať, je to samozrejme len a len na vás, ako sa rozhodnete. No a okrem toho máme tu aj bohatý sprievodný program, pretože osveta a vzdelávanie patrí
k tomuto veľtrhu a ja už v tejto chvíli sa pozerám na niektorých renomovaných odborníkov, ktorí sa práve o ten sprievodný program postarajú a ktorí sa veľmi radi podelia o svoje skúsenosti a zručnosti. No a v tejto chvíli už dovoľte, aby som medzi nami privítala vzácnych hostí. Je tu s nami minister pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky Richard Takáč. Každý z našich hostí dostane taký malý prezent od najlepšieho včelárskeho krúžku z Púchova. Ďalej je tu s nami Jaroslav Baška, poslanec Národnej rady a predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja. Jozef Hadánik, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a rektor Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčine. Taktiež jeden včelársky prezent. Ľudmila Bučková, riaditeľka regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Trenčíne. Jaroslav Mrákava, krajský riaditeľ policajného zboru v Trenčíne. Boris Paulen, predseda Trenčianskej regionálnej komory SOPK. Eduard Jakubek, predseda Republikového výboru Slovenského zväzu záhradkárov. Pavel Filo, predseda Slovenského zväzu včelárov. Stanislav Kozlík, predseda Českého záhradkářského svazu. Ivan Hričovský, čestný predseda Slovenského zväzu záhradkárov. Ešte ho tu budeme vidieť aj na pódiu. Miloš Kunkel, predseda Združenia ľudové remeslá. Radko Jurák, hlavný kancelár Slovenského rádu rytierov destilátov. A pravda, že po ľavej aj po pravej strane rytieri tohto rádu. Juraj Lauš, predseda predstavenstva a generálny riaditeľ akciovej spoločnosti Letecké opravovne Trenčín. Niekde je tu s nami určite. A Pavol Hozlár, konateľ spoločnosti MP Event, ktorá je organizátorom veľtrhu. Aj pre neho malý prezent a zároveň ho pozývam na pódium. Opatrne, nie je to tu úplne bezpečné. Ak som ja spomínala na začiatku nejaké čísla, tak Pavol Hozlár vám určite povie ešte viac. Nech sa páči, prichádza vás pozdraviť osobne. Vážení protokolárni hostia, milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítal na slávnostnom otvorení 28. ročníka záhradkárskeho veľtrhu Trenčín, ktorého súčasťou je aj včelárska výstava, ako ste počuli, aj prezentácia 68 ľudových umeleckých remeselníkov. Sme prvýkrát na novom mieste v areáli Trenčianskeho letiska a sme veľmi radi, že sme mali možnosť využiť tento veľkorysý priestor pre vystavateľov aj návštevníkov. Vystavatelia to využili na výrazné zvýšenie obsadenej plochy. Tam sme zaznamenali 80% nárast a verím tomu, že aj návštevníci to využijú. Ten dobrý príjazd, možnosť príjazdu a takisto aj prakticky neobmedzenej možnosti parkovania a že teda navštívia toto 5-dňové podujatie. Na jednej strane hovoríme, že sú to úžasné priestory, ale pre nás organizátorov to pripravilo mnoho úskalí, pretože prvýkrát sme tu boli a vlastne to finále, tieto stavby a všetko okolo toho, bolo to dosť rušné, ale čítali sme z billboardov, že potrebujeme pokoj, tak to nás upokojilo a udržali sme si chladnú hlavu a myslím si, že v tom združenom úsilí, či mám na mysli
spoluprácu s predstaviteľmi Slovenského zväzu záhradkárov, Slovenského zväzu včelárov, takisto bola kooperácia aj s Českým záhradkárskym sväzom a s úžasnými ľuďmi robíme dlhé roky, ľuďmi, ktorých si veľmi vážime a myslíme si, že táto spolupráca prináša osoch širokej verejnosti. Veľmi pekne ďakujem pánovi Eduardovi Jakubekovi, predsedovi a jeho tímu, takisto pánovi Pavlovi Filovi a jeho kolektívu včelárov, pánovi profesorovi Ričovskému, ktorý ako keby dýchal pre toto trenčianske vítanie jary. Takže je to pre nás veľká česť a potešenie zároveň. Tieto sprievodné programy, o ktorých tu bola reč, tak naozaj je to tak bohatý program, ktorý sme ešte nemali. 5 dní budú na tomto pódiu špičkoví odborníci, včelári, aj záhradkári mať prednášky. Dokonca včelári pozvali šéfa národného programu boja proti sršňovi azijskému z Francúzska. Čiže tento francúzsky koordinátor tu bude robiť prednášky pre včelárov. Budeme tu mať okrem odborníkov zo zväzov aj dvojicu protagonistov televíznej relácie Nová záhrada, Martin Čurda a Fero Laša, ktorí budú piatok a sobotu tu besedovať s verejnosťou, napríklad na tému, ako si urobiť peknú záhradku za málo peňazí. Pán Jakubek má pripravenú na konci areálu svoju arénu, kde on s kolegami bude robiť niekoľkokrát denne ukážky správneho ošetrovania ovocných drevín. Ten program je naozaj veľmi bohatý, budú tu dokonca aj možnosti pestovania bonsajov prezentované manželmi Ondejčíkovcami z Nitry, ktorí majú aj čajovňu dobrých ľudí. A samozrejme sme veľmi radi, že tu bude viac ako 60 ľudových umeleckých remeselníkov, čím by sme, alebo snažíme sa prilákať sem viac mladých rodín s malými deťmi, ktoré majú vstup zdarma, aby videli na vlastné oči tie tradície slovenského národa. Chcem povedať, tam nebudú žiadni priekupníci, ale len tí umeleckí remeselníci, ktorí sú veľmi šikovní, zruční a vyrábajú tieto veci. Takže veľká vďaka našim odborným garantom a ja by som chcel veľmi poďakovať pánovi poslancovi Národnej rady a predsedovi Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorý je, ak sa nemýlim, 8-krát na otvorení tohto trenčianskeho vítania jary a ktorému veľmi záležalo na tom, aby táto tradícia sa zachovala, aby bolo pokračovanie a Trenčiansky samosprávny kraj je partnerom záhradkárskeho veľtrhu Trenčín a som rád, že sú tu aj ďalší predstavitelia z vedenia TSK, vidím pána hlavného kontrolóra Pavla Ziga. Takže, vážení páni, veľká vďaka. Ďakujem pekne aj pánovi ministrovi Takáčovi. Mali sme možnosť v januári konzultovať ohľadne prípravy veľtrhu. To bolo v čase, keď pán profesor oslavoval 92 rokov a sme vďační pánovi ministrovi za konštruktívny prístup. Hovoríme, že je to 28. ročník, ale ja si presne pamätám 12, ani raz tam nebol stánok Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Síce si myslíme, že by to malo byť normálne, byť účastný na najväčšom veľtrhu záhradkárskom na Slovensku, ale toto je prvýkrát a ďakujeme pekne pánovi ministrovi a ďakujem vám, pán minister, aj za záhradkárov, aj za rodinu včelárov, lebo oni sa tešia, že majú možnosť s vami sa tu stretnúť a v neformálnej priateľskej atmosfére sa porozprávať o svojej agende. Ďakujeme veľmi pekne. Takže som rád, že sa tu zišla takáto silná také významné spoločenské prostredie. Vidím pána predsedu Ovocinárskej únie, pána Vargu. Som rád, že je tu medzi nami aj pán Štefan Bratko, ktorý dlhé roky podporoval organizáciu podujatí určených pre záhradkárov a včelárov na výstavisku v Trenčíne, na výstavisku Expo Center. Takže, milé dámy a páni, ešte raz je nám organizátorom veľkou cťou a dovolte mi, aby som
špeciálne vyjadril rešpekt mojim kolegom. Lebo viem, čo zažívali a pani Zdenke Okešovej, neviem, či tu je, alebo ešte niekde v práci. A je tam, keby ste ju trošku zdvihli, bo ju vidieť. Vysokí ľudia stojí okolo nej. A pánovi Martinovi Melišovi za skvelý výkon nie len tých 6 mesiacov prípravy, ale toto finále, ktoré sme si užili a myslím si, že ten konštruktívny prístup a vysoká miera empatie zdobili tento váš výkon. Takže ďakujem veľmi pekne a veľmi sa tešíme, že takýmto spôsobom otvárame tento tradičný veľtrh v Trenčíne. Prajem všetkým vystávateľom veľa návštevníkov, to prajeme aj sami sebe, ale prajem všetkým vám, aby ste dnes prežili príjemné chvíle v tomto dočasnom veľtrhovom areáli na Trenčianskom letisku. Ďakujem za pozornosť. Pavol Hozlár, konateľ spoločnosti MP Event, ktorá je organizátorom tohto veľtrhu. Ďakujeme veľmi pekne za úvodné slova a v tejto chvíli už pozývam mikrofónu ministra pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky Richarda Takáča. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, ctené dámy, páni, protokolárni hostia, vážený pán profesor, pani Šidová, všetci milí priatelia. Tak ako povedal pán Hozlár, ja si myslím, že sa tu stretla taká elita, odborná elita, ktorá myslím si, že na tejto krásnej výstave, takom recyklačnom by som povedal, že prvý ročník na novom mieste. Ja som rád, že tu môžem byť z pozície ministra pôdohospodárstva a rozvoja vidieka, ale ja som tu není prvýkrát, nie na tomto mieste, ale na výstave, ktorá sa uskutočňovala na výstavisku v Trenčíne, lebo z pozície jednak poslanca vyššieho územného celku alebo podpredsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja som sa viackrát zúčastnil tohto podujatia Záhradkára. Myslím si, že treba poďakovať pánovi Hozlárovi a celému tímu, ktorý takéto podujatie organizuje. Ja som rád, že pokračujete a pokračujete na novom mieste, ktoré myslím si, že ukazuje o mnoho väčšiu veľkosť, odbornosť, profesionalitu aj z pohľadu toho počtu vystavovateľov, ktorí sú tu. Jednak z pohľadu včelárov, záhradkárov, ale aj tých remeselníkov, ktorí sú naši domáci, regionálni, tí slovenskí, ktorí patria na takéto podujatia. A ako ste povedali, prvýkrát Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka má vlastný stánok propagovať značku kvality, slovenské kvalitné potraviny. A toto je napríklad jedna z úloh na Ministerstve pôdohospodárstva. Je našou veľkou snahou spraviť všetko preto, aj keď si uvedomujeme, že je to beh na dlhú trať, aby sme vedeli zabezpečiť na Slovensku pre nás všetkých občanov, pre konečných spotrebiteľov kvalitné slovenské potraviny. A myslím si, že značka kvality je príkladom toho, ako pri rôznych produktoch, kde máte 100% istotu, že je to kvalitné slovenské, si môžete tieto potraviny nakúpiť v obchodných reťazcoch. A je na strane ministerstva, aby z pohľadu propagácie, osvety a prostredníctvom aj takýchto podujatí robil všetko preto, aby sme vám všetkým vedeli sprezentovať, že máme kvalitné slovenské potraviny, za ktoré sa nemusíme hanbiť, pri ktorých máme istotu, že sú kvalitné a sú naše. Úlohou ministerstva je podporovať celý sektor a podporovať sektor aj ovocinárstva, zeleninárstva, toho, čo chceme, aby sme mali kvalitné slovenské potraviny. Aby sme si konečne začali zvyšovať tú potravinovú sebostačnosť, o ktorej sa tu len 20 rokov rozpráva. A ja si myslím, že máme na to priestor, máme na to aj financie a možnosti, aby sme vedeli toto postupne zvyšovať a doručiť to, čo chceme. Ja chcem poďakovať, pán Hozlár, celému vášmu tímu za to, čo som mal možnosť teraz zatiaľ vidieť. Je to fakt kus roboty, ktorý máte za sebou. Držím vám palce, nech týchto 5 dní prejde čo najlepšie, nech je maximálne množstvo návštevníkov a prajem aj všetkým vystavovateľom a tým, ktorí sú tu, aby sa im podarilo to, čo si zaumienili na začiatku, keď sem prišli. A prajem vám, aby ste si odnesli odtiaľto možno niečo aj hmatateľné, aj nejaké tie vedomosti pri tých prednáškach, ktoré budú tu. A ja chcem uistiť, že Ministerstvo pôdohospodárstva bude maximálne súčinné pri takýchto podujatiach, ako je napríklad aj záhradkár, alebo prostredníctvom
takýchto podujatí, takýchto výstav vieme aj my prezentovať to, čo chceme, vieme prezentovať to, čo chceme, ten spoločný cieľ, aby sme mali dostatok kvalitných slovenských potravín. Za to vám chcem všetkým veľmi pekne poďakovať, držím palce a som rád, že som mohol prijať pozvanie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, takisto len pripomínam, že Ministerstvo pôdohospodárstva prevzalo záštitu nad záhradkárskym veľtrhom, rovnako ako aj Trenčiansky samosprávny kraj. A tak v tejto chvíli je tu priestor pre predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslava Bašku. Nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem za slovo, vážený pán minister, vážení kolegovia, protokolárni hostia a samozrejme vy všetci, ktorí počas možno celého roka pracujete na svojich záhradkách, staráte sa o včely, staráte sa tú našu prírodu, nádhernú, krásnu slovenskú prírodu. Som veľmi rád, že tá tradícia, ktorá tu už je, ak sa dobre nemýlim, tak je to asi 28. ročník výstavy Záhradkár, ktorú ako správne pomenoval Pálko Hozlár, je to Vítanie jary. A som rád, že toto Vítanie jary takýmto spôsobom už robíme 28. krát tu v Trenčianskom kraji, v krajskom meste Trenčín. Ja si pamätám moju starú mamu, ktorá ešte keď žila, teraz už bohužiaľ nie je medzi nami, tak pre ňu bolo najhoršie obdobie roka zima, sneh. Ona len čakala proste v tej kuchyni, dívala sa cez to okno, že kedy bude môcť byť lepšie počasie, kedy bude môcť ísť do tej záhradky. Naozaj toto Vítanie jary oslava práce vás všetkých, ktorí máte radi záhradkárčenie, ktorí naozaj tým žijete, ktorí to milujete, aj keď nie každý rok sa vám možno podarí vypestovať takú úrodu, ktorú by ste si predstavovali, ale na druhej strane dostávate určite naozaj krásne plody za tú ťažkú prácu, namáhavú prácu, ktorú robíte. A robíte to nielen preto, aby nejaká tá úroda bola, ale robíte to aj z lásky. Máte to radi ako koníček a za to vám chcem naozaj poďakovať. Chcem poďakovať aj včelárom, ktorí sú tu dnes zastúpení a veľa ďalších ľudí, ktorí naozaj počas celého roka sa snažia, aby naozaj tá úroda bola čo najväčšia. Chcem poďakovať aj rytierom destilátov. Ja som niečo donesol pre Pála Hozlára, možno nie taká dobrá pálenka, ako pálite vy, ale Pálo, poprosil by som ťa, ak by si mohol prísť teraz sem hore. A my sme veľmi radi a hrdí sme na to, že Trenčianska župa je tu už niekoľko rokov pri tom a že môže finančne podporovať túto nádhernú výstavu záhradkár, tak Pál, dovol mi odovzdá takýto šek vo výške 3600, nech sa páči. A ešte ti odovzdám teda nejakú tú pálenku, ak by bolo málo, tak v prípade Jaro Drienik môže niečo doplniť a ďalší. Takže dobre si to užite, oslávte to a čo som veľmi rád počas tejto výstavy záhradkár je to, že sú to rôzne podujatia vzdelávacieho typu, podujatia osvety a tak ďalej, čo naozaj ľudia potrebujú. Potrebujú to nielen súčasná generácia, ale aj tie ďalšie generácie. A ja som veľmi rád, že aj Trenčianska župa cez svoj program Zelené oči a environmentálnu koncepciu vzdelávania pripravuje takýchto ľudí, robí takéto školenia v rámci celého kraja. Som veľmi rád, pán minister, že sme pred pár dňami podpísali v našej jedinej poľnohospodárskej škole tu v Trenčianskom kraji Sošpruské memorandum o spolupráci medzi ministerstvom pôdohospodárstva, samosprávnymi krajmi, troma univerzitami, kde chceme teda naozaj pomôcť nielen teda vzdelávať týchto ľudí, ale očakávame, pán minister, a to bol prísľub, že nejaké tie finančné prostriedky dáš na tie naše stredné poľnohospodárske školy, aby sme mohli ďalej fungovať a zlepšovať to prostredie, ktoré pomôže našim budúcim generáciám. Ešte raz všetko najlepšie, dobre si to tu užite a nech tento záhradkár funguje aj ďalšie roky. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Tak naozaj je to krásne pozerať sa medzi vás a vidieť tu naozaj všetky vekové kategórie. Chalani, ahojte, tešíme sa, že ste tu spolu a sami, pretože aj takýmto mladým ľuďom budú odovzdávať počas toho sprievodného programu svoje vedomosti a zručnosti renomovaní odborníci a jedným z nich je aj Eduard Jakubek, predseda Republikového výboru Slovenského zväzu záhradkárov, ktorého týmto pozývam k mikrofónu, ktorý bude mať takúto svoju expozíciu, ak to tak môžem nazvať, vo vonkajších priestoroch, nie tu v areáli.
schovaný. Však je tak. Pekný dobrý deň ešte raz. Nech sa páči. Ďakujem pekne, takže vážení priatelia, dnes je veľký sviatok v Trenčíne. A ja si tak dovolím povedať, že to je nielen slovenský, ale celosvetový unikát, veľtrh na letisku. Je to nádhera niečo. A teraz, aby som fakticky vyšiel v ústrety vám, tak dovolím si tak trošku slovami povedať to, čo cítim. Radnou rosou kráčam rád, či je vietor, fúka a či padá dážď. Tento príbeh sa pred rokmi stal, keď nám otec s mámou vzácny život dal. Snaž sa, synček, dcéra, zachovať vzácne druhy a odrody na Slovensku v Trenčine pestovať. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne aj za takúto poetickú vsúku. Včelári a ich kvalitný med, samozrejme myslím slovenský med, tu už boli niekoľkokrát zmienené, že je naozaj kvalitný, tak o tom sú dôkazom mnohé medzinárodné ocenenia, tak sa tešíme, že je tu s nami Pavel Filo, predseda Slovenského zväzu včelárov, ktorý nám celkom určite k tomu povie ešte aj ďalšie informácie. Vítajte medzi nami. Vážení hostia, dámy a páni, dovolte mi v krátkosti povedať, prečo my sme tu spolu celé roky. Prečo včelári a záhradkári sú spolu. Čo nás spája? Spája nás to, že milujeme život na vidieku, chceme tam žiť, a spája nás aj to, že nemôžeme žiť jeden bez druhého. Rastliny nemôžu žiť bez opelovania a ak rastliny neponúknú nektár, včely nemôžu existovať. To sú veci, ktoré nás dovádzajú ku krásnym výsledkom. Jedni z nich sú aj tie včelie produkty, ktoré žnú teda veľké úspechy vo svetových výstavách. Druhá vec sú zdravé potraviny od záhradkárov. Každý vie, čo je. A tretia vec, ktorú nikto až tak vážne neberie, je spravovaná krajina. Tým, že títo ľudia sú ochotní pracovať a vytvárať hodnoty, sa starajú aj o krajinu. A krajina je potom lákavá aj pre turistiku a ďalšie služby. Ako som povedal, rastliny potrebujú opeliť a preto včely ich navštevujú a prenášajú pero. Naše spolužitie záhradkárov a včelárov má ale rezervy. Má rezervy v tom, že nie tak blízko spolupracujeme. Teraz nemám na mysli prenášanie pelových zrn, ale dialóg, trvalý dialóg, a preto sme s pánom predsedom Jakubekom záhradkárov založili takú podsekciu záhradkár včelár, kde sa tieto dva staré remeslá môžu navzájom doplňať a poučať. Ďakujem vám za pozornosť. Veľká ďakujem za vaše slova. Ja by som len chcela pripomenúť vám, ktorí ste sa pristavili trošku neskôr, že sledujete slávnostné otvorenie najväčšieho záhradkárskeho vetrhu na Slovensku. Práve tu v Trenčine a prvýkrát na trenčianskom letisku. Už sme spomínali záhradkárov, spomínali sme včelárov. A ako som povedala, tak v premiére tento raz je súčasťou tohto vetrhu aj prezentácia tradičných ľudových umeleckých remesiel. Je tu s nami Miloš Kunkel, predseda občianskeho združenia ľudového remesla. Nech sa páči, poďte takisto pozdraviť všetkých prítomných.
vážení hostia, výstavovatelia, milí návštevníci. Dovolte mi pozdraviť vás v mene občianskeho združenia Tradičné ľudové umelecké remeslá. Ako bolo povedané, sme prvýkrát na tomto podujatí, ale naše občianske združenie už 15 rokov organizuje ľudové umelecké remeslá podujatia vo viacerých mestách na Slovensku. Chcem sa osobne poďakovať pánovi Hozlárovi, že nás oslovil na spoluprácu a súčinnosť s vystavovateľmi a s podujatím Záhradkár a dovolte mi vysloviť pevné presvedčenie, že sa staneme pevnou súčasťou tohto podujatia, takže o rok dovidenia. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Slovenské a české vzťahy pretrvávajú ďalej a platí to aj v tej záhradkárskej oblasti. Je tu s nami Stanislav Kozlík, predseda Českého záhradkárskeho svazu. Krásny dobrý deň. Nech sa páči. Dobrý den, vážení vzácní hosté, milí návštěvníci. Já jsem velmi rád přijal pozvání a je mi ctí být na zahájení tady této mimořádné akce, protože když jsme o tom před lety diskutovali, tak jsem byl trošku skeptický k tomu, jak se povede přestěhovat takovou akci na nové působiště a musím smeknout poklonu panu jednateli a jeho týmu, že se jim to opravdu povedlo a zachovali vlastně pokračování těch předchozích 28 ročníků a je na co navázat a bude to pokračovat. Když nás oslovilo vedení této akce, abychom pomohli zpropagovat tuto akci taky na té české straně, protože do Čech to není daleko z Trenčína, tak jsem byl velmi rád, že můžeme aspoň drobným střípkem přispět k propagaci této akce u nás v Čechách a věřím a přeji si a přeji výstavišti, abych tady nebyl jediný z České republiky, ale aby těch návštěvníků sem zavítalo mnohem víc a věřím tomu, že tomu tak bude. Takže děkuji za pozvání a přeji této akci mnoho a mnoho dalších ročníků a vám všem přeji příjemné zážitky. Děkuji. Ďakujeme veľmi pekne všetkým vzácnym hosťom za ich príhovory. Keď som tu na začiatku vítala našich vzácnych hostí, tak jednoznačne najväčší potlesk mal pán profesor Hričovský. Ono to tu odznelo, ale mám pocit, že nie všetci zaregistrovali. Pán profesor mal v januári 92 rokov, takže srdečne blahoželáme ešte dodatočne. A my sa veľmi tešíme, že tento nestor slovenského ovocinárstva je súčasťou týchto veľtrhov pravidelne. A zase na oplátku vždy, keď vyjde nejaká nová publikácia, nejaká nová kniha, ktorá má niečo spoločné s pánom profesorom, tak je uvedená do života alebo pokrstená, ako chcete, práve tu v Trenčíne. No a v týchto dňoch vyšla nová kniha, volá sa Pomológia, odrody 21. storočia. Pán profesor ju už aj zdvíha nad hlavu, ale my vám ju ukážeme, pretože v tejto chvíli nás čaká práve to slávnostné uvedenie tejto novej pomológie do života. Vychádza po dlhých 15 rokoch, čo je naozaj veľmi, veľmi dlhý čas a prináša 222 odrôd ovocných stromov a kríkov. Všetky tie najdôležitejšie informácie. Táto knižka by mala byť v tej našej knižnici, respektíve v knižnici každého záhradkára a ovocinára. Prečo? Tak to sa dozvieme v tých nasledujúcich chvíľach. Ešte možno zo pár takých tých technických údajov, pretože bol to práve pán inžinier Marian Konžik, ktorý viac ako 2 roky chodil po Slovensku. Ja si to teda neviem celkom predstaviť, či od záhrady k záhrade, alebo ako to funguje, ale vy nám to určite poviete. A zberal informácie o týchto odrodách. Všetko sú to odrody, ktoré sú dostupné na Slovensku. To znamená, buď sa tu pestujú, alebo je možné ich zakúpiť. Ak som niečo nepovedala správne, vy to určite vysvetlíte. Takže toto je ten človek, ktorý mal tú najväčšiu zásluhu. Garantom tejto knihy je práve profesor Ivan Hričovský. No a dvaja páni si k sebe prizvali dámu, ktorá nielenže je sympatická,
ale je to aj odborníčka a bola odborným korektorom a je to inžinierka Eva Šidová. A práve tu teraz pozývam, aby prišla na pódium, pretože nielenže bude jednou z tých krstných rodičov, ale nám aj o tejto knihe povie viac. Pekný dobrý deň vám prajem, pani Šidová. Takže konečné slovo mala žena v tejto knihe. No samozrejme. Čo sa týka tejto knihy, je to nový, modernejší štýl pomológie. Jak ste predchádzajúce pomológie videli, ako robil profesor Hričovský a kolektív, kde sme dávali také obsiahlejšie popisy týchto odrod. V tomto sú popisy stručné, výstižné a sú to všetko nové veci, nové odrody, ktoré v bežných stánkoch aj tu na výstavisku môžete kúpiť. Viete, čo by mňa zaujímalo? A ja si myslím, že nie som jediná. Skúste nám povedať, čo to vlastne tá pomológia je a prečo je dôležitá pre maloovocinárov a záhradkárov. Pomológia je nauka o ovocných odrodách, stromoch a ich pestovaní. Čiže celý súbor pomológia vznikla tak, že to je z gréckeho slova pomos, a znovu vzniká to tak, že tie odrody sú hlavným motívom pomológie. Takže dozvedeli sme sa tie základné informácie. Môžeme teraz toho hlavného autora knihy pozvať. Takže poprosím pána inžiniera Komžika, Mariana Komžika. To je práve on, ktorý zozberal sumár všetkých tých informácií, ako som už povedala, o 222 odrodách. Nech sa páči, tak nám teraz skúste približiť, že ako to vôbec vyzeralo, že naozaj, keď ste nechodili po tých záhradkách, tak kde ste získavali o tie informácie o odrodách, aké sú na Slovensku k dispozícii? Dostaneme sa k tomu. Ja v prvom rade chcem pozdraviť samozrejme všetkých prítomných, takže vážené dámy, páni, milí hostia, som rád, že ste sa zišli tu aj na tejto udalosti. Krátko ku knihe, pán profesor Hričovský je bezesporu nestorom slovenského ovocinárstva a preto je aj logické, aj záslužné, že vznikla táto edícia, ktorú pán doktor Horák vytvoril, ktorá nesie meno profesora Hričovského. No a ja som veľmi rád a vďačný, že som bol povolaný do tejto edície a dostal som priestor, aby som napísal práve túto knihu, ktorá v rámci tejto edície vyšla. Pýtali sa ma všetci, či to bolo ťažké, či to nebolo ťažké. Ako bolo povedané, je tam popísaných 222 odvod, ktoré pochádzajú z ostatných 10-20 rokov. Čiže nie sú to také tie klasické staré odrody, tie chystáme do druhej knihy, ale toto sú fakt nové odrody, ktoré sa tu nám dostali za ostatných 10-20 rokov. Snažili sme sa, aby to bolo fakt praktické, takže nie sú tam vyslovene popisy niečoho, čo následne vás naštartuje, že chcete to kúpiť a zistíte, že popísané to je síce pekné, ale tá odroda sa zohnať nedá. Takže, ako bolo povedané, všetkých tých 222 odrod sú to odrody, ktoré sú nové, ale popri tom sú aj dostupné na slovenskom trhu. Čo sa týka samotnej výroby tej knihy, pýtajú sa ma, aké to bolo. Skúste napísať a uvidíte, že sranda to nie je. Práca na knihe trvala asi 2 roky, ale predchádzalo tomu asi 25 rokov skúseností a zbierania vlastne vedomostí, informácií o týchto odrodách, nakoľko celý život s tým robím. Potom to už bola následne mravenčia práca, pretože všetko to zosumarizovať a dostať do nejakého výsledného formátu je predsa len už trošku zdĺhavejšie, ale už keď človek vidí tie prvé náhľady od grafika a vidí, že ako to celé bude vyzerať, tak tie motýly, tie brúšku sa rozlietávajú a je to veľmi príjemný pocit. Ja by som chcel poďakovať samozrejme rektorovi Horákovi za túto príležitosť. Takisto by som chcel poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili pri príprave tejto knihy, či pánovi profesorovi ako garantovi, Evičke, ktorá robila odborné korektúry knihy,
grafikom, aj všetkým ostatným. V neposlednom rade samozrejme všetkým tým, ktorí ste si ju kúpili a ktorí si ju ešte len plánujete kúpiť. No a samozrejme hlavná vďaka patrí mojim najbližším, rodine, mojej krajšej polovičke, ktorá mi bola vždy oporou a celé tie roky, ktoré som mohol venovať tomu rodine, tak som venoval príprave tejto knihy, za čo som aj veľmi vďačný. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne, takže to je ten hlavný autor knihy. Marian Komžik spomínal motýliky v bruchu. Tie sú určite aj teraz, lebo je to predsa len taký slávnostný okamih, keď tá knižka bude ešte tak oficiálne uvedená do života. Viete, čo by ma zaujímalo, aké pocity mal, keď ste sa začali prvýkrát o tejto knihe rozprávať, práve pán profesor Ivan Hričovský. Takže ak vás môžem poprosiť, pán profesor, poďte medzi nás, chýbate nám tu, nech nás všetci dobre vidia a pán profesor má v rukách práve aj spomínanú knihu, ako som spomínala, Pomológia, odrod 21. storočia. A ako pán Komžik hovoril, tak sú to všetko také tie novšie odrody, ale čo sa mi páči, už má v pláne ďalšiu knihu, kde sa budú práve spomínať tie staršie odrody. Pán profesor, vítajte medzi nami ešte raz. Nech sa páči. Spoluautorom mnohých kníh, aj viacerých pomológií. Čím bola táto iná? Čím vás oslovila? Vážené priateľky, priatelia, som veľmi rád, že tu máme zástupcov z Českej republiky. Som veľmi rád, že je tu pán minister, ktorého veľmi rád poznávam. Ja som študoval v Brne, v Lednici na Morave a celý život som robil vo výskume, 13 rokov riaditeľa výskumu v Bojniciach. Zakladal som plantáže v Liptovskom Mikuláši v okoličnom a založil som fakultu záhradníctva v Nitre, kde som 20 rokov učil. Teda prešiel som životom. Škola, výskum, šľachtenie, výroba a pedagogika. Vyšľachtil som nové odrody rýbezy. Jedna odroda Otelo, ktorú tu možno budú mať, ktorá je jediná samooplýva. No a napísal som veľa pomológií, ktorú aj teraz držím v rukách spolu s kolegom Komžíkom. Priatelia moji, nebudem veľa hovoriť, ale také krásne slova, ak by ste dobre počúvali. Iba žiť nestačí. Človek potrebuje predsa slnko, vodu a slobodu, a aspoň malých kvietok, včeličku a chlapi, dobrú ženu, ktorú by ste milovali. A úplne na záver, pracujme a učme sa, aby sme nestratili krok so zemou a s jej dušou. Lebo nepracovať a neučiť sa znamená stať sa cudzincom v čase, ktorý z dnešné, ale v hlbokej pokore smeruje k nekonečným. Priatelia moji, pán Hovzár, pán minister, pracujme, pokiaľ budeme žiť 2 roky a robme Slovensko krásne a sebestačné. Ďakujem vám za pozornosť. Nemôžete mi tiež. Krásne posolstvo nestora slovenského ovocinárstva, pána profesora Ivana Hričovského. Sme tu všetko už v tejto chvíli pripravení. Jeden človek nám to ešte chýba. Pán minister, chceme využiť vašu prítomnosť a pozvať vás na pódium. Knihu tu máme, takže poprosíme sekt, pretože v tejto chvíli už prichádza na rad ten slávnostný akt uvedenia do života knihy Pomológia, odrody 21. storočia. Kto začne? Nech sa páči, pán minister. Poprosíme aj k mikrofónu, aby sme počuli potom vaše želania, alebo ja si dovolím prejsť z tejto strany. Chcel by som zagratulovať všetkým, ktorí sa podielali na tejto knižke a myslím si, že v 21. storočí ukáže všetkým tým pestovateľom, záhradkárom, že to dá sa tak jednoducho. Chcem vám poďakovať úprimne a ešte veľa krásnych takýchto knížek vám prajem do života, nech sa podarí. Ďakujem vám pekne.
Ďakujeme pekne. Pani Šidová. Ďakujem pekne. Dobre. Ešte niekto, nejaké slova? Sme pokrstili, ale sme nezabili, takže teraz nezabite, no prosím. Ďakujem veľmi pekne. Už sa to chystá, pán profesor, nezabudli sme, je to pripravené. Knižka je teda slávnostne uvedená do života. Ja len teda prezradím, že ak by ste si ju chceli zaobstarať, ak by ste chceli, aby bola aj vo vašej knižnici, tak ak mám správne informácie, ak nie, opravte ma, v stánku záhradníctva Boba. Budete už o niekoľko minút obaja autori na autogramiádu pripravení a tam si môžete takisto knižku aj zakúpiť a tam vám ju môžu dať aj zvenovanú. Takže poprosíme prípitok aj s knižkou. Pán minister, aj asistent v jednej osobe. Ďakujeme veľmi pekne za ochotu. A samozrejme fotografia, ktorá bude pripomínať tento deň. Pomológia odrody 21. storočia. Pán profesor, ešte nech sa páči. Že keď sa chytí pohár do rúk, tak sa spieva. Pomôžte mi, prosím vás. Živio, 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 živio. A mnoga leta, živio. Mnoga leta, živio, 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 živio. Na zdravie. Takže knižka bola slávnostne uvedená do života a ako som už spomenula a ešte raz pripomeniem, v stánku firmy Záhradníctvo Boba bude k dispozícii, takže si ju môžete zaobstarať a takisto dostanete aj, ak budete mať záujem, podpisy alebo autogram od autorov. A opäť od našich včeličiek z Púchovského včelárskeho klubu malý prezent. A ďakujeme veľmi pekne pánovi ministrovi, pán Hričovský, takisto ďakujeme pekne pani Šidová, pán Komžík. Ďakujeme, že ste boli s nami. A samozrejme ešte sa môžete usadiť, pretože náš program v tejto